Počas pandémie vzrástli nielen prípady šikany a kyberšikany, ale aj kontaktu detí so sexuálnym obsahom. Pri riešení problému je dôležité nezľahčovať situáciu a dbať na prevenciu. Tak v prvom rade si každý rodič musí uvedomiť, že ten telefón, ktorý dávam dieťaťu do ruky, je telefón môj. Čiže ja som vlastníkom tohto telefónu a nech na ňom ktokoľvek robí čokoľvek, dobre alebo zle, za to zodpovedám ja. Ešte aj v prípade, keď využíva telefón, ktorý je napísaný u operátora na meno toho rodiča. Ukladať si dôkazy, nezľaknúť sa, nemazať ich, ale ukladať si tie správy, prísť za niekým a povedať, že toto sa mi deje, takúto správu mi niekto poslal, toto zverejnili. Teda najdôležitejší krok je nezostávať v tom sám. Prevencia šikany by mala byť systematická a počas celého roka. Deťom by mali venovať pozornosť v prvom rade rodičia. V škole so žiakmi pracujú učitelia, školskí psychológovia a existujú aj mimovládne organizácie. Ministerstvo vnútra v roku 2019 zriadilo 16 informačných kancelárií pre obete trestných činov. Jedna z nich je aj v Trnave. Všetky tieto obete, ktoré prichádzajú k nám, majú možnosť oboznámiť sa s právami a povinnosťami, ktoré musia vykonať alebo ktoré môžu využiť, ak sa stanú obeťou trestného činu, a samozrejme potom sú odporúčaní a usmerňovaní využiť odborné služby jednotlivých autorít, jednotlivých partnerov, ktorí sa nachádzajú napríklad aj v Trnavskom kraji a ktoré sme nasieťovali v priebehu posledných 3 rokov. Oproti roku 2020, kde sme pomohli viac ako 480 obetiam, sme v roku 2021 pomohli viac ako 1005. Kyberšikana patrí od júla minulého roku medzi trestné činy. Podľa zákona hrozia 3 roky odňatia slobody tomu, kto na internete ponižuje, zastrašuje či obťažuje inú osobu alebo neoprávnene koná v jej mene. A trestný zákon je jedna vec, ale je to len čiastka toho, čo všetko je treba urobiť v tom, aby aj tá prevencia bola efektívna. Keď sa deje to, čo ešte okrem toho má nasledovať, a teda prevencia a vzdelávanie, tak v rámci toho vzdelávania sa môžeme odvolávať na to, že to jednoznačne toto správanie sa nemá diať, že ubližuje. Natoľko je neželané a vážne, zásadné, že až je to ukotvené v tom trestnom poriadku. Na akúkoľvek formu šikany je dôležité čo najskôr upozorniť a pracovať s dotknutými osobami. Ak sa dieťa nechce zdôveriť dospelej osobe ani rovesníkovi, k dispozícii je internetová poradňa IPčko alebo linka detskej istoty. Katarína Borovská, Mestská televízia Trnava.